Takže čaute ľudia, dneska vás vítam pri novom videu, a to konkrétne pri logo quiz, čo znamená, no, máme tu prvú úroveň, bože, to je také ľahké, ja viem, čo to má byť, Amazon samozrejme, a to je také, že značky aut, veci, napríklad aj toto, obchodov alebo niečo také, a daj like na toto, a daj like na tento kanál, odober a nejaký komentár, či chcete part 2. A idem. Ja viem, čo to je. Amazon, kde má? Amazon. Amazon, proste ďalšie. Ježiš, TikTok. Ľahké, easy zatiaľ je to. A keď chcete part 2, tak musí byť minimálne 10 až 15 lajkov. Ideme na ďalej. Toto je Pepsi. To je KFC. Ľahké zatiaľ. Nike. Kámo, ja sa tak bojím, že by niečo teraz spadne, niečo ťažké, ale bude to ľahké, no. Twitter. TV, to je aspoň firm. Nie, počkaj. Počkať. Bože, mne to úplne vypadlo z hlavy. Alebo dám si nápovedu ľudia. Počkať. Je Twitter, tam sú dve T. Aha. Tak pardon, ľudia. Ok, ideme na ďalej. Toto je Adidas. Je to ľahké. Lego, máme tu reklamu. Reklama, kámo. Facebook, toto je ľahké FACCEBOO. Počkaj, FACC. Počkaj, nie. Bože, ja sa zapomínam. Facebook. No, Facebook. To je čo? Ja sa zapomínam počkať. Ja neviem, čo to je. Dobre. Nápovedám. L a G. Lidži, jaj, bože, naopak. Pardon, sorry. Netflix. Netflix. Ja mám doma Netflix, aj vy? Je to písmeno. Ježiš, ja sa to omylom prepol. OK. Toto bude... Kde to je? No. Jej? Dobre. Tak to je ten Mercedes-Benz. OK. Happy. To som nedal to hneď. To je Ferrari. Kde je to? Ferrari.
Ferrari. Do komentára mi môžeš napísať, či chceš part 2 a že aký máte značku auta. Ako je napríklad Ferrari, Lamborghini a tak ďalej. Tak ja si dám nápovedu, že toto čo je. Aha. To by mi nenapadlo, že nikdy akože. Coca-Cola. A ja pijem Coca-Colu. Zase reklama. Lego Builder. Takže na čo mi to bude? Či? OK. Guláš. Pani Bože, to čo mi to dáva za reklamy, že guláš alebo čo? No ďalšie. OK, ďalšie. YouTube. YouTube. To každý poznáme. Domino's pizza. Domino's. Ďalšie. WhatsApp. To mám tiež na tomto telefóne. Mám WhatsApp. Kamo, keď mi tam teraz, že ChatGPT, tak ja neviem potom. Kde je H? To je Kde A? Počkaj, jak sa to píše? WhatsApp. What? Kámo, ja neviem, jak to píše WhatsApp. Musím rozličať chvíľku. My som napovedal. WhatsApp. Aj tak mi to nevychádza potom. To bude WhatsApp. WhatsApp. Aha, takto. Dobre, už musím. Dobre. Preskočiť. Dobre, že prosím iba preskočiť. Však hrať. Iba stále na tomto. OK, tak ideme na druhú úroveň, čo sú vlastne nejaké značky vidíme tu. OK, ideme Google. Google. To používam. Čak. Aha, takto. To bude Google. Google, to poznám, to používam. Toto je Apple, čože značka na telefón, Apple, tuším, ako iPhone, alebo Apple, alebo neviem čo, proste Android, alebo tak. McDonald's. Kde je McDonald's. Ježišmarja. A toto je zase čo? To je Pringlesky. Pringles. Ja som si to napovedal. Aj tak mi to vychádza. To čo je za cheat? Toto bude Kamo. Však. Tu je E a S. No ďalej. Však To čo? Mne to nevychádza. Pozri video. Kola Amigo, čože neviem čo. Nerozumiem sa tomu moc.
Sorry, ľudia, niektoré značky alebo veci nepoznáme. Každý sme iný. Každý sme niečo iný dobrý, hej? Alebo každý, ja som napríklad dobrý v ping-pongu, ale aj zároveň, že hoci čom som dobrý, ale neprachem po nejakom kvíze. Kamo, zase toto Lego, akože stiahnuť hned, no určite, možno. Ja si dám taký zlatý stred a to bude tento. Už viem. Prin Gel. Prin G Prin. Aha, už mi to zase nevychádza. Prin. Kámo. No. To nič, aj když sestra ma volá, ale teraz točím video. Počkajte chvíľku. Musím ísť na... Mám za výhody. Čo chceš? No, Eliška mi ukázala, že akého má brawlera. Jak sa to volá? Brainrota. A tady mi to tu nevychádza Prin. Ja neviem, ja si tam zapovedala, akože ľudia. Gulášik. Inak včera boli Vianoce. Vám prajem šťastné a veselé Vianoce. Veľa zdravia, šťastia. Hlavne to zdravie, aby bolo dobré. Dobre. Práca za rohom, zase táto reklama. Vždycky tu nehodím. Tam už sa vypne reklama. OK. Napoveda odkryť písmena. Čože? Jaj, už chápem, už. Pringles, ja som nevedel na to. Tak, sorry. To je Ford. To je ľahké zatiaľ. Android, Android. To je NASA. A zase reklama. Narodenie si avatara. A čo máme ďalej? Rozdiely. A ja už viem rozdiel. Reklama rozdiely pre. A ďalšie, tu máme Lego, ktoré mi stále chodí ako reklama, že? Jej, Lego. OK, Lego. Máme potom Windows. A už mi to bol Microsoft. Počkaj, bude Windows. Ale to je Windows, hej. Toto je IKEA. IKEA.
nemôžu upadať. Je to easy, toto je Puma. Moja sestra má rada Pumy. Nie je značku, ale zviera Puma. Toto je BMW. OK, teda toto je Wi-Fi. Prečo mi to dáva Barbie, hej? B-I-E. Barbie, OK. To je Uno. Uno reverse card. Zase reklama. Tvor ako umelec. Tvoje parádne Lego mozaiky. Kámo, čože? OK, ale to si nestiahnem. To je Superman. Superman. Pardon. Toto Audi. OK, toto je ľahké. Toto je Samsung. Samsung, kámo. Preskočiť. Orient, druhá dokončená, iba na tretia. Kámo, toto je ľahké. Hlavne tá Wikipedia. Vidím to, čo tu vidím. Ale viem, že by som nemohol vedieť. A viem. Toto je Microsoft Microsoft. Ježišmarja. A toto som ja skončil. Presne toto som sa dívala na to. Nie je Toyota. Ale nemá Toyota, áno, vlastne, no tak, dobre, tak. Toto viem, to je Starbucks. To je Instagram. Toy Story. Toy Story, OK. No, to je, viem, že to sú chipsy Lay's, ale viem, že na konci je ale čo je ďalej? Máme tu Lay's. OK, toto je Red Bull. Moja obľúbená farba je červená, to je red. Čiže Red Bull. Ja nepijem Red Bull, ani nemôžem. Kámo, zase tá reklama. Kebyže nechodia reklamy, to by bolo asi skôr lepšie. No a ešte si dáme 4. a 5. úroveň, dobre? Football score. Barcelona versus Valencia. Barcelona. Aj tak by Barcelona vyhrala, že? Ďalšie. Počkaj, toto je čo? Počkaj, máme tu Gordon i NNPO. Viem, že tvrdé I je na konci. Sony, OK. To je Bluetooth. Mám tu Bluetooth. Vidíte? Tamto, tuto. A to zase je Blue. Kde U? Blue E-T-T-O. Čo mne zvedie? Blue E. Však máme Blue. Jej.
T-O-O-T-H. Bluetooth. Toto je Batman. Batman. To je Spotify, čiže Spotify. Čo zase? Na konci je S. Počkaj, to je nejaká značka. Možno malo percent, ale to nevadí. Odokryť písmeno. Odokryť písmeno. To neviem, čo je. Levis, kámo, tak to som už nevedel. Dr. Kde je Dr? Kde je Dr? Dr. Nie, R. Dr. Pepper. To je ja neviem to. USLB alebo UQ. Ja neviem. Kámo, dajte mi napovedu. Ups. To je M&M's. B speaker hovorená angličtina. ARGPT generátor textu video. To takto je akože aj spraviť akože ľudia. To je Cheetos. Cheetos. To je Wikipedia. Wikipedia. To je Simpsonov. No. Viem, že na konci má byť Simpson. Neviem, ako to vysvetľuje. Jak je chyba. Simpsonov. Ale veď tak si pozrieme video. A to je Akcion. Ešte dáme do tej 4, by som povedal. Do 4. úrovne a potom to vydám. Lego Play. Prepočte. No. Skvelé. Takto, to sa mi uplatí. Vyriem. Simpsonov. OK. Preskočiť. Máme teda úroveň 4. a poslednú. A to ideme hrať. Takže ideme. To je Monster. Monster. Ježišmarja. Toto ja neviem.
Jenomže odstraní extra klávesy a povedu ako. To ja neviem, to sa vrátim k tomu, neviem. Kámo, čo to bude? Nutella. To je Gmail. Ježiš, ja to neviem. Čože? Toto viem. Myslím, že robím sa randu. Toto neviem, čo je. To je príjme video. Príjme video. Prime video, okej. Toto neviem, čo je. Doritos. No, či toto je veľmi akože. Burger King. Dobre, takže ľudia, to by bolo asi na dnes všetko. Dajte lajky, odbery a komenty. Nezabudnite mi, čo máte napísať mi toho do komentára. Uvidíme sa pri ďalšom videu. Čuste!